Okay. Čiže štvrtok 11:10. Počujeme auta, tú ventiláciu, smrad z tej pizzerie. 32 dní od prvého podnetu, absolútne bez žiadnej zmeny, všetko po starom. Keď máme štvrtok, toto je 9. júl, viac ako mesiac od prvého podnetu, absolútne bez zmeny. Vedenie mesta tvrdí, že to je problém kuriérov a nie samotné prevádzky, čiže na vine sú kuriéri Boltu, ktorí robia hluk, ale zdrojom hluku teda nie je prevádzka ako taká. Čiže keď vidú opilci z krčmy a spievajú po ulici oplzlé pesničky, tak pôvodcom toho hluku sú tí opilci a nie tá krčma, ktorá ich opila. OK, čiže
Kuriér niečo vybavuje cez telefón a ten hluk tej ventilácie, to je niečo strašné. Plus ten smrad, alebo ešte ten odor a ten pach, ktorý ešte z pizzerie z tej prevádzky ide do ulice, čo teda tiež nie je košer a je to nelegálne. Som zvedavý, ako sa s tým podnetom ide hygiena vyrovnať, či teda ide s tým niečo robiť. Problém bol na Krížnej s pizzeriou Domino, ak sa nemýlim, tam to museli vyriešiť. Proste nemôže ísť odor, zápach a otravovať, zaťažovať ľudí ulice a obyvateľov, rezidentov. Ešte aj zápachom, z tej prevádzky. Tento debatuje už niekoľko minút. Celý byt je zasmradený s tou pizzou. U nás doma máme otvorené okná, vonku sú tropické noci, alebo boli, je tu teplo. A nič iné necítim, len pečenú pizzu. Keď tento počúva futbal v aute, neviem, či to počuť na tom videu, ale evidentne má nejaký zápas futbalový pustený Francúzom. 12 hodín v noci. Ten ventilátor, to je niečo strašné. To je 11 hodín. Od 11 to zapne. Je 12, čiže to je 13 hodín pustené. A už to opakujem tretíkrát, ten smrad tej pripečenej pice. Pečená je tu po celom byte. Má hrúza. Dobre, máme 12, máme polnoc. Francúzi končia futbal. Zase som z toho nič nemal, lebo chcem tu nahrať, ako to nezavrie, ako to má. Čiže tá druhá polovica mi ušla z toho futbalu. Štvrťfinále.